Máme tu ďalší deň v Amerike a poďte sa pozrieť, čo všetko sme dnes robili. Ráno teda každý deň začínam raňajkami a ja tu raňajkujem furt dokola to isté a to sú tieto Cheerios cereálie, ktoré tu predávajú v takomto obrovskom balení. Potom som sa dala dokopy, obliekla som sa, dala som si tento Victoria's Secret body spray, ktorý absolútne milujem a môj najlepší hack je dať si ho na kefu na vlasy. Hneď potom ma Sofča zobrala do Ulta Beauty, kde som sa veľmi tešila, ešte nikdy som tam predtým nebola, bolo tam toho extrémne veľa. Fakt všetky make-upové značky, skincare, úplne všetko. Ja som si prišla pre túto licenku a keď som videla tento set, tak som si ho v momente dala do košíka. Na tieto Lemmy cukríky som sa extrémne tešila, ale ani som nevedela, aké si mám zobrať, tak nakoniec som si zobrala iba také tie malé. Ja hoci kde chodím, tak všade tu kupujem tieto Touchland antibakteriálne spreje. Rozmýšľala som nad týmto EOS Shave olejom, ale nakoniec som si ho nezobrala a bol tu aj takýto celý stojan Truly Beauty, ktorý sa v Európe vôbec nedá kúpiť. Ešte som našla túto ústnu vodu a pozerali sme tieto Morph cestovné štetce, pretože to malo veľmi pekný obal. A prosím vás, jak som sa tu ešte raz prešla, tak som videla, že pani dáva zľavnené cenovky na tieto Too Faced sety a kúpila som ho za $16. To bol absolútny win, pretože iba tá licenka stojí 30 €. Zastavili sme sa na crumble cookie, lebo som ich extrémne chcela ochutnať a zobrala som si 6 maličkých, teda z každej prichutí jednu. A dala by som tomu asi tak 7 z 10, niektoré mi chutili viac, niektoré menej, ale boli dobré. No a samozrejme sme ešte išli aj do Sephory, kde mali rôzne gift sety tiež v zlave a povedali nám, že keď kúpime hocičo od Charlotte, tak dostaneme gift set zadarmo, takže tu už sme vymýšľali, že čo kúpime. Nakoniec sme si dali do košíka obidve tieto také sety s ceruskou a leskom. Ja som mala dosť plný košík, ale to vám potom všetko ukážem v ďalšom hole. No a my so Sofie máme taký problém, že keď si niečo kúpi jedna, tak na druhý deň si to chce kúpiť aj tá druhá. No a tu už sme boli pekne nahnevané, pretože to, čo držíme v ruke, sú prosím vás tie gift sety od Charlotte, dobre? Normálne sme dostali iba že vzorky. Každopádne potom sme išli pre Samča, lebo ten nechcel s nami tráviť čas v Sephore a išli sme všetci spolu na Adamov zápas. Toto bol fakt, že brutálne napínavý zápas a extrémne nás to bavilo, ani sme nedýchali. No a tu už vidíte Adamovú ženu, ktorá všetko, celý zápas extrémne prežívala a tak toto má vyzerať. A pozrite sa, aké brutálne postavičky brankára sme na tomto zápase dostali.